this board. Takže vidím, že počet poslucháčov sa výrazne zredukoval a pravdepodobne to neleží len na tom piatku, ale aj na tej matematickej prednáške posledný týždeň. Dneska to bude tiež... To za matematika, ale ďaleko jednoduchšie. Dnesnú prednášku spravím takú, povedal by som, polo matematickú a polo didaktickú v tom smere, že budem rozprávať aj troška o tom, ako vlastne učiť vyčísliteľnosť. Tak aby to nebolo príliš technické, ale aby to bolo jasné a rozumiteľné. Dobre, takže o čom je vlastne teória vyčísliteľnosti? No to je o tom, že existujú problémy, ktoré sa nedajú algoritmicky riešiť. Teória vyčísliteľnosti je teória, ktorá má klasifikovať problémy do dvoch tried, algoritmicky riešiteľné a algoritmicky neriešiteľné. Čiže to je bolo jednoduché, motiváciu som hovoril pre ten vznik v momente, keď Gödel dokázal svoju vetu o neúplnosti, tak v podstate ukázal, že neexistuje algoritmus, ktorý by pre matematické vety zostreval dôkazy ich platnosti alebo neplatnosti. A to bola motivácia sa pozrieť aj na iné problémy. A vráťme sa troška do tých predstav, aké boli vtedy. Zopakujem, čo je problém. Problém je v podstate typicky nekonečná množina prípadov problému. Znamená akési zadania a úloh, ktoré majú čosi spoločné, to je pevne matematicky presne definované. A teraz ide o to, aby sa našiel postup, čiže matematická metóda, pomocou ktorej sa dajú všetky tieto úlohy riešiť. To znamená, tá metóda musí fungovať pre každý jeden prípad toho problému. Čiže z takého prvého pohľadu, ako to vtedy ľudia videli, to možno vidieť, a ja som to ako študent tiež tak najprv videl a potom som prišiel na to, že sa mýlim, že vlastne ide o akýsi redukciu nekonečná na konečnú. Pretože na jednej strane mám tú mnohotvárnosť toho problému s nekonečným počtom jeho prípadov a na druhej strane hľadám akúsi metódu na riešenie, čo znamená akýsi konečný popis, ktorý je aj tiež presnou definíciou toho problému v podstate, ktorý hovorí, ako pre každý z tých nekonečných rodia prípadov ja vlastne ten problém môžem vyriešiť. A teraz tá otázka sa môže postaviť aj v tom zmysle, no dá sa táto mnohotvárnosť každého problému zredukovať na tú konečnú veľkosť, alebo nie? Okay. Dobre. To, čo sme k tomu potrebovali, o tom som už troška rozprával, to bol matematický model, ale lepšie povedané presná matematická definícia pojmu algoritmu na axiomatickej úrovni. Jedna z možností bol Turingov stroj, čiže túto definíciu máme, a to znamená, že dokázať, že neexistuje algoritmus pre nejakú konkrétnu matematicky sformulovanú úlohu, znamená dokázať, že neexistuje Turingov stroj. Na Turingové stroje, ja proti nim nič nemám, akože historicky je to veľmi zaujímavé a je najmä pochopiť, prečo ich Turing tak robil, ako ich robil, a o tom som už rozprával. Ale v podstate, keď ideme robiť dôkazy o nevypočítateľnosti, ten Turingov stroj vlastne nepotrebuje. My môžeme používať vždycky ten z tých modelov, ktorý je pre daný dôkaz najjednoduchší a pochopiteľný. To znamená, že keď idem dokazovať, že sa niečo dá urobiť a že je vypočítateľné, tak nebudem konštruovať Turingov stroj, ale zobrať dôvodný programovací jazyk alebo nejaký pseudokód a ukážem, že sa to jednoducho dá. A keď idem dokazovať, že nie, no tak uvidíme, čo je v podstate kľúčové, ale ten Turingov stroj sám o sebe vôbec nie je kľúčový. Okay. Dobre. Teraz naznačil som troška, že tá hra ide o hrou medzi nekonečnou a konečnou. Takže vráťme sa k pojmu nekonečná, pretože ľudia potrebovali, ja neviem, kedy začali rozmýšľať nekonečne, ale určite už veľmi dávno, povedom minimálne 2000 rokov, než došlo k nejakej definície, ktorú dneska matematika akceptuje, aspoň čo sa týka nekonečných množín. A pozrieme sa na to, s čím sa ľudia trápili
keď pracovali s nekonečnom a ešte tak celkom presne nevedeli, že čo to je. Dobre. Tak jeden z takých klasických paradoxov v matematike bola táto známa suma minus 1 na i od 0 až do nekonečna, nie? Tak sa môžeme na ňu pozrieť. To vyzeralo nejako takto. A teraz, čo ľudia vedeli, bolo, že tá operácia plus je komutatívna a asociatívna. No tak sa s tým troška začali hrať a dochádzali k zaujímavým výsledkom. Jeden bol taký, no dobre, tak si povedali, ja spojím tieto dve, to mi dá nulu. Ja spojím tieto dve, to mi dá nulu. Toto je o asociatívnosti, hej? To mi dá tiež nulu a tak ďalej. V konečnom dôsledku dostanem sumu samých nul, nie? A poviem, že ten výsledok je nula. To bola jedna možnosť. Troška stále ešte ostane žiadny komutatívny, keď zákon alebo asociatívny. Takže to pospájam troška ináč. A tak si poviem, že tú prvú jednotku nechám akože vpredu. Nie? A teraz to budem spájať túto. Minus 1 plus 1 mi dá nulu. Minus 1 plus 1 mi dá tiež 0, minus 1 plus 1 tiež dá 0 a tak ďalej. A tak dostanem záveru, dobre, takže výsledok by mal byť 1. Dobre. Dobre, teraz sa skúsime ešte pohrať nejako tretíkrát ináč. Povieme si, však to celé je komutatívne. A keď je to komutatívne, tak môžem vždycky vymeniť susedov, takže vymením týchto susedov v poradí v tejto sume. Hej. Tak dostanem tuto dopredu dve jednotky a tie zvyšky pospájam zase v dvojiciach presne na nuly. No a poviem, že to je 2. Dobre. A teraz mi už asi každý uverí, že neexistuje celé číslo, ktoré by som nevedel takýmto spôsobom dostať a čo je ešte lepšie, samozrejme môžem dostať aj plus nekonečná, minus nekonečná, keď sa budem veľmi snažiť. Hej. Čiže vlastne mám tu akúsi sumu a tá suma tam môže byť všetko. Samozrejme na prvý pohľad to troška matematikou zaskočilo, pretože to vyzeralo skoro ako nekonzistentnosť matematiky. Hej? Ja mám akúsi elementárnu operáciu, tá operácia je komutatívna, asociatívna, nepoužívam žiadne iné zákony, len s ňou nejako troška manipulujem a za každým dostanem jeden iný výsledok. Dobre, takže toto bol nejaký paradox a ľudia na začiatku nevedeli, čo s tým robiť, okrem toho, že to zakázali samozrejme, lebo sa to nedalo vypočítať. Ľudia robia vždycky, keď niečo nefunguje, tak to zakážu. No a druhá vec, ktorá s tým súvisí, áno, bolo, že ľudia v tých časoch už počítali rôzne sumy a tak jedna taká zaujímavá suma, dobre, tá klasickú, to poznávam všetci, to bola taká, že 1 plus 1 polovica plus 1 štvrtina plus 1 osmina a tak ďalej a tak ďalej a to nám v konečnom dôsledku, keď to všetko spočítame, na dvojku to poznáme, nie? Polovica celku, polovica chýbajúceho, veľmi jednoduchý argument, deti pochopia aj na gymnáziu, dáva to 2. Nie? A to sumu môžem zobecniť a budem uvažovať ako sumu v podstate 1 deleno x na i tu, ktoré i rovne, môžem to začať od nuly, to nekonečná, takže označím tú sumu ako sx, pretože závisí od nejakého parametra, od x, a keď to ešte raz takto napíšem, tak to zostane v podstate 1 plus 1 omeno x, plus 1 lomeno x na druhú, plus 1 lomeno x na tretiu, plus a tak ďalej. A teraz chcel by som tú sumu nejako šikovne počítať a nie nekonečne veľa adícií vykonávať. Takže v podstate, čo s tým spravím, pošlem tú jednotku na druhú stranu a dostanem tu, že sx minus 1 sa rovná 1 lomeno x plus 1 lomeno x na druhú, plus 1 lomeno x na tretie, plus a tak ďalej.
No a čo s tým môžem spraviť? Je jasné, že túto sumu vyjadrujem len pre x rôzne odnuly, takže tú celú rovnosť prenásobíme x, nie? A keď ju prenásobíme x, tak dostaneme x krát sx minus 1 a to sa rovná 1 plus x, plus 1 lomeno x na druhu, plus 1 lomeno x na tretiu a tak ďalej. No a už vidíme, že tu na pravej strane mám v podstate tú pôvodnú sumu sx, takže môžem napísať x krát sx minus 1 sa rovná sx, a to vyzerá výborne. Takže v podstate teraz to musíme len nejako šikovne rozhádzať a vypočítať to x. Rozhádzať znamená, že zaberiem x na x minus x sa rovná x. Dobre, tak hodíme to x na druhú stranu a to 1 sx tiež. A ja budem tuto pokračovať. Takže keď to urobím, dostanem x krát sx plus, sorry, minus sx sa rovná x, takže tu mám s. Z tejto strany vybereme ešte to sx von a máme x minus 1 x a dostaneme sx sa rovná x deleno x minus 1. Výborne, tak sme to spravili, to tiež môžeme robiť stále ešte na gymnáziu, také dobre, nie? Teraz to máme, keď tam napríklad dohodíme za to x, ako to bolo v tomto prípade, keď tam dáme treba dvojku, áno, tak dostaneme túto 2 minus 1, čiže je to dvojka, všetko perfektne sedí, dobre. A teraz spravme niečo iné. No, dajme zvolme za x 1 polovica. Dobre, to je rôzne odnuly, problém s tým není, túto tiež je vizuálny problém, nedostávam žiadnu nulu. A keď tam dám s 1 polovica, tak čo vyplynú z tohto najprv? No keď si to dosadím, tak to môžem jednoducho dosadiť, to je 1 polovica deleno 1 polovica minus 1. Hm? Takže túto dole dostanem vlastne minus 1 polovica. 1 polovica deleno minus 1 polovica, to mi dá minus jednotku. No dobre, dosadíme toto do tejto pôvodnej rovnice, čo dostaneme? Dostaneme 1 plus 1 deleno 1 polovica plus 1 deleno 1 štvrtina plus 1 deleno 1 osmina, čiže v podstate dostaneme ďalej, čiže dostaneme sumu 1 plus 2 plus 4 plus 8 plus do nekonečna, ktoré sme práve dokázali, že nekonečno sa rovná minus 1. Dobrý začiatok pre vyučovaciu hodinu. História sa vždy oplatí si pozrieť trocha, lebo z toho sa dá veľa naučiť. Otázka je, jak zafixujeme ten problém, v čom to je? Jak je to možné? V podstate som používal hore len komutativitu, asociativitu, nič iné. Tuto dole, čo som používal? No tu dole som v podstate používal veľmi jednoduché operácie, ktoré hovoria, že keď mám nejakú rovnosť a obidve strany vynásobím tým istým číslom, tak tá rovnosť zostane zachovaná. A keď pripočítam alebo odpočítam to isté číslo do obidvoch strán rovnosti, tiež zostane zachovaná. Žiadne iné pravidlo som nepoužil. Tieto dva príklady majú spoločného menovateľa. Chce ho niekto vysloviť? Delenie nulou nie, lebo nulou som nedelil. Na to som dával pozor. Tak je jednu polovicu.
Ale SX minus 1 som nedelil. Dobre, ja to naschvál nechám otvorené, lebo to nechám otvorené, aj keď to učím, aby v podstate ľudia neskôr pochopili, v čom ten problém je. Čiže nechám to otvorené a idem sa na to teraz pozrieť troška na tú históriu nekonečná, aby som pochopil, v čom je vlastne problém a ako s tým zaobchádzať. Pretože ja sa potrebujem, to prvé, čo potrebujem, aby som sa zaobral, keď sa chcem zaobrať vyčísliteľnosťou, aby som pochopil troška nekonečná. Dobre, takže vy si to všetko zapamätali, predpokladám, že? Nechám polovicu z toho ešte tak. No dobre, takže poďme teraz na Slovensko. Máme Baču na horách. A Bača, Bačovi je dobre, nemusel nikdy chodiť do školy, stále na šestom trochu tam hore. Takže on je počíta len do troch. Dobre. Bača vie počíta do troch. A teraz tam bačuje už dlhé roky, takže ten počet oviec stále rastie a rastie. A on má biele a černé ovce. A teraz chce vedieť na konci, že či má viacej bielých ako čiernych, alebo ako bielých, alebo či má rovnako veľa. Ale počítať vie len do troch. Ako to zistí? Bača síce nechodí do školy, ale je múdry chlap, on na to príde. Dobre, takže tuto je jeden taký návrh. Ja teraz nemám tu dostatok farieb, takže budem mať červené a čierne ovce, čo je síce netradičné, ale pochopiteľné. Ale malovať ich nebudem, lebo dobrý, malovanie nie som, toto je jedna ovca, toto je druhá ovca. Takže on hovorí, že budem párovať, že zoberiem jednu čiernu, jednu červenú a pošlem ich jednoducho preč a potom spravím ďalší pár pošlem ich peč a tak ďalej a potom sa pozriem, čo zostalo. Dobre. A teraz to, čo zostalo, no dobre, tak z toho je akože viacej. Keď sa to všetko pomenilo, tak je to rovnaké a keď z niečoho zostalo, tak tých je viacej. Dobre. To je veľmi jednoduchý prístup, nepotreboval v podstate vedieť počítať. Stačilo mu dokonca len do dvoch. Okay. Dobre. Čo sa dá teraz z tohto naučiť? Lebo to je otázka, ktorú si vlastne chceme povedať. Keď hľadáme problémy, ktoré nie sú algoritmicky vypočítateľné, to znamená, že pre ne neexistuje algoritmus. A ten začiatok celej teórie je vybudovaný na tom, že jednoducho človek povie niečo, čo z praxe každý uverí, problémov je viacej ako metód na jej riešenie. Len to problém je v tom, že koľko je algoritmov, no samozrejme nekonečne veľa. Koľko je problémov, to nepochybuje nikto, že nekonečne veľa. Dobre, čiže máme dve nekonečné a tie dve nekonečné treba porovnať. A keď človek ukáže, že z jedného nekonečná je viacej ako z druhého, tak už minimálne existenčne dokázal, že sú problémy, ktoré sa algoritmicky dajú riešiť. Čiže to je prvý krok, ktorý sa chceme pokúsiť. Okay? Prečo toho Baču som spomínal? Bača porovnával dve konečné množiny. Áno, on porovnával konečnú množinu čiernych a konečnú množinu bielých oviec a s touto metodou sa dopracoval dosť ďaleko. A tú metódu, čo Bača používal z archeologického hľadiska, je pravdepodobne tá prvotná metóda, ktorú ľudia vôbec používali, keď porovnávali nejaké veľkosti. Hej. Dobre. No teraz sa pozriem ale na to, keď mám teraz nejaké dve množiny a chcem ich porovnať. Je samozrejme veľmi nebezpečné označiť nekonečnosť s tou ležiacou osmičkou, ale v nula, pretože potom je všetko rovnaké a veľmi nie je čo porovnávať. Čiže začiatok je v podstate v tom, že si človek zoberie nejaké množiny konkrétne, ktoré sú nekonečné a začne rozmýšľať nad tým, že ako sú veľké, ako by ich mohlo porovnať. Takže pozrieme sa na tú Bačovú metódu teraz, dobre? Trocha podrobnejšie. A zoberme také dve veľmi jednoduché množiny. Čiže zoberme množinu prirodzených čísel. Prirodzené čísla sú pre mňa teraz množina, ktorá obsahuje aj nulu. Proste sú rôzne knihy, ktoré majú z nulou alebo bez nuly. Ja berem nulu do toho, dobre? Čiže množina C plus
to je pozitívny celý čísel, tá je, táto nulu nemá, takže je iná ako táto. Dobre, takže zoberiem tie čísla tam 1, 2, 3, 4 a tak ďalej do nekonečna, nie? Dobre, je úplne jasné, že táto množina cez plus je ostrá podmnožina množiny n. Dobre? Teraz čo spravím? No, použijem na túto množinu páčovú metódu. Dobre? A dokážem tri výsledky, že n je, mohutnosť n je rovná mohutnosti z, že mohutnosť n je väčšia ako mohutnosť z a ten prekvapivý, že mohutnosť z je väčšia ako mohutnosť n. Dobre? Mm-hmm. A ako funguje, keby sa tú mačovú metódu chcel naozaj raptovať teraz na tie nekonečné množiny, čo porobím? Tak to najjednoduchšie je také, že poviem, že nulu spárujem s jednotkou, jednotku s trojkou, trojku s trojkou, dobre? A to znamená, že použijem predpis i na i plus 1. Dobre, to si môj pár. A teraz tvrdím, že žiadny neostal na oboch stranách, že sa obe spotrebovali, je to kompletné párovanie. No, povedzte mi jeden, ktorý nemá pár na niektoré z tých strán. No nie je taký. Ne? Takže sú všetci popárované, takže tie množiny sú akože rovnako veľké. Vyzeralo ešte tak celkom. Dobre sa povie, že ak jedna proti nekonečne málo, to môžeme akceptovať, nie? Dobre, no a keď môžem mať nejaké prianie, aj keď nie sú Vianoce, tak na budúce by som mal rád viacej farebných kviet. No, poďme teraz ďalej, no aká je druhá možnosť, čo to teraz neostáva nič iné, keďže nemá farebné, iné farby, keď tú červenú teraz vymažem a teraz pozrieme sa na nejakú inú možnosť a tá bude jednoducho taká, tá čo by možno mnohí očakávali, prirodzené, že zoberiem 1-1, 2-2, 3-3, 4-4, to je veľmi jasné, to je II priradenie, hej. Tuto mi zostala jedna naviac, Múra, vlastne Bača by povedal, tá množina je väčšia, dobre? No a teraz už všetci tušíme, čo nás čaká a nemine. My môžeme to spraviť ešte ináč. A spravíme to tak, že povieme, že zoberieme 0 na dvojku, jednotku na trojku, dvojku na štvorku a tak ďalej. Dobre, túto zostane jednotka, ktorá nebola nikomu priradená. No. Okrem nej, tuto nenájdete jediný prvok, ktorý by nemal pár, takže táto množina je kompletne vyčerpaná. Hej. Tuto a tiež okrem tej jednotky, takže dojdete k záveru, že tá mohutnosť toho C je väčšia ako mohutnosť N. Napriek tomu, že C je ostrá podmnožina množiny N. A máte ďalší problém, nie? Takže v podstate sme sa dostali nejako do tej situácie, že úplne to Bačovou metódou asi nemôžeme porovnávať tie nekonečné množiny. A možno, že teraz dochádza dobrý časový okamih, keby ste mi mohli povedať, jak toto súvisí s týmto. A v tom druhom kroku tam sa stalo niečo, čo asi nie je dovolené. Pomaly. Čo není dovolené? Čo dovolené? Toto je nič iné ako asociatívny zákon. Ja len poviem, v akom poradí ich budem sčítovať. Áno? Ale ja chcem, aby ste mi povedali súvislosť medzi tým, čo je vľavo a tým, čo je vpravo. To je nič iné ako takéto párovanie. Tu mám nekonečnú množinu jednotiek, nekonečnú množinu minus jednotiek. A rozhodujem sa, ako ich popárujem. Hej? Čiže toto je analogia v podstate k tomuto, čo tu vidíme. A v čom je problém tunak? Ktorých z tých krokoch, to není pravda, že žiadny, ten jeden jediný krok, ktorý som nesmiel spraviť v tomto výpočte, možno, že už není na tabuli. Ale ktorý to bol? Ktorý druhý? To SX minus 1 rovná sa. Kde to je?
dosadu. Tu? Nie. Tu? Nie. Kde? Ešte ho hlavíši. Ten posledný ešte. Probiezli. A v čom je problém? To je dobré, posledný krok. Keď vynásobím x obe strany, rovnosť platí, x je číslo, obe strany rovnosti tým istým číslom musím dostať rovnosť. To platí, to je reakciou. A posledný krok nemôžem učiť. Dobre, to by bol jeden problém, možno tento špecifický, ale to zoberme si jednu tretinu, x jednu tretinu a ten problém nemáme. Zoberme si x jednu tretinu alebo jednu štvrtinu a ten problém tu nevyskočí a dostanem zase spor. Zase dostanem nekonečné rovné minus 2 alebo niečo takého. No. Nemôžem odčítať sx, keď sx je nekonečné. Áno, to je správna odpovedať. Takže tá podstata veci je, tu už tu nevidíme, to nastalo vtedy, keď som zobral túto minus sx, pretože sx je nekonečné, a ja som očítal nekonečnosť z obidvoch strán. A to presne súvisí s touto hrou a aj s touto hrou. Tu mám plus nekonečno, minus nekonečno. A to ja neviem spočítať, že tam sa nemôže brať na precíznu rovnosť. Okay? Takže toto hovorí. Dobre. Takže my vieme už asi, ako je to kantorovské riešenie tejto situácie. Čo si z toho zoberieme, je následovné. Ak máme dve množiny a existuje bijekcia medzi tými dvoma množinami, tak sú rovnako veľké. Čiže ide o to, že ja tu mám tri rôzne zobrazenia s troma rôznymi výsledkami, ale keď raz existuje bijekcia, tak sú rovnako veľké. A rôzne sú vtedy, keď neexistuje bijekcia. No? Táto myšlienka, ktorá je za tým, akože tá bola, by som povedal, hlboká, netriviálna a ťažko stráviteľná. No. Keď Cantor prišiel s týmto konceptom, tak v podstate sa matematická komunita zhodla na tom, že kazí mladú generáciu a on v podstate sa nikdy nemohol stať profesorom, pretože ho blokovali všade, kde sa profesor prihlásil. Takže to ukazuje, že musela vymrieť jedna generácia matematikov, aby sa ten koncept vôbec akceptoval. Dobre, a teraz ešte skôr začnem s tým ďalším a podstatným. Aká je definícia axiomatická nekonečnej množiny? No, vlastnú podmnožinu. No, vlastnú podmnožinu má každá množina. Nie, ktorá... vlastnú. Dobre, presne. Áno. To znamená, že množina je nekonečná, keď má vlastnú podmnožinu, ktorá je rovnako veľká ako ona sama. Dobre? Čiže nekonečno sa má rozlišovať od konečná v tom, lebo táto definícia je kritérium na to, čo je konečné a čo je nekonečné. To znamená, že tá definícia hovorí, že nekonečné objekty sa odlišujú od konečných v tom, že majú vlastné časti, ktoré sú rovnako veľké ako celok. Dobre? Teraz troška sa na tým zamyslíme, to je Dedekindova definícia. Prečo v podstate sa s ňou dá identifikovať? Lebo to je axiomatická definícia. Žiadna konečná množina túto vlastnosť nemá. Aspoň to, čo považujeme z našej... Tam funguje ten princíp Baču. Čiže konečná množina to nemá. Takže z tej strany je to jednoznačne dobré kritérium, lebo sa nám nikdy nestane, že nejakú konečnú množinu označili ako nekonečnú. Čiže jednu stranu máme akože v suchu, ne? A teraz máme tú druhú stranu, keď povieme, že každá nekonečná množina musí mať túto vlastnosť, no zatiaľ nikto nejakú nenašiel, ktorá by tú vlastnosť nemala, takže to zatiaľ vyzerá dobre, ale to je to, čo matematicky nemôžem dokázať, samozrejme. To je, by som povedal, vyústenie skúsenosti po veľmi dlhej dobe hľadania akejsi definície toho, čo je nekonečná množina. Dobre, takže my už máme tak trocha predstavu, že o čom to je. A teraz sa poďme pozrieť na to porovnávanie tých nekonečných množín, dobre? To stále ešte rozprávam veci, ktoré strávia aj dobrí gymnazisti.
keď sa to robí samozrejme troška pomalšie, ako som to robil aj ja teraz, aj s domácimi úlohmi, hlavlami a podobne. K tomu som aj napísal takú malú knižku, pokiaľ ma niekto zaujímavé, žiaľ len v nemčine dostupná. Dobre. Čo je druhý krok v tom, keď človek sa to hraje a snaží sa to pochopiť? Myslím, že pekný príklad z histórie zase z Hilbertov hotel. Hej? Čiže tú hru, ktorú som teraz hral s tými množinami, môžem hrať na Hilbertovom hoteli. Keď to začneme nejako takto, že Hilbert, čo je Hilbertov hotel? No to je hotel, ktorý má nekonečne veľa izieb, teraz tieto políčka, to sú izby. Všetko sú izby pre jednolôžkové, no, pre jednu osobu, dobre. A Hilbertov hotel je populárny s tým, že má vždycky miesto, aj keď je plný, nie? To znamená, že tuto vlastne ten hotel je plný, všetky izby sú obsadené. Teraz povedzme, že prídu traja návštevníci a pýtajú sa, či to portiera, či môžeš dostať ubytovanie, to mi povie samozrejme, hej. A ako to urobí, vieme všetci, nie? Má taký rozhlas, ktorý mu osloví všetkých. Každý sa presťahuje do izby o tri čísla väčšie, nie? To znamená, že títo ľudia sa takto presťahujú. Po tom presťahovaní je jasné, že každý má vlastnú izbu a tieto tri izby ostanú voľné a tam sa proste nasačkujú tí noví hostia, hej. Takže jedno, aké číslo pripočítam tomuto druhu nekonečná, tak sorry, ostane to to isté. No, potom samozrejme tá druhá úloha, ktorá prichádza, nie, typická je, že príde taký autobus, tiež nekonečne ľudí, však ako ináč, u Hilberta, nie? Teraz tam má tiež pasažierov, ktorí majú očíslované, to je dôležité, všetky očíslované sedadla. Pretože ak sú očíslované izby tu na, tak sú aj očíslované sedadla v tom autobuse, nie? A teraz príde, ten hotel je plný a on povie, no tak akože šofér sa vystúpi, spýta sa, máte miesta, samozrejme hotel povie, máme. A čo spraví? No povie, že každý hosť z izby I sa presťahuje do izby 2I. OK? To znamená, že všetky izby s nepárnymi číslami dostanú voľné. A do tých izieb s nepárnymi číslami nastúpia ľudia z autobusu. OK? To už je troška zaujímavejšie, lebo to ukazuje v podstate, že akoby dvakrát nekonečno je nekonečno. Ne? To môžete otočiť na odvolnú konštantu. Ukážem vám ešte jeden taký pekný príklad od fyzikov. My vieme, že fyzici majú toho veľa na svedomí a jednu z frustrácií, ktorú spôsobili a s tým aj spojené depresie, bolo, že ukázali, že Zemegula je strašne malá v porovnaní s celým vesmírom. A to znamená, že teraz fyzici to chceli nejako napraviť a rozmýšľali, že ak by to zachránili, a teda aj vzájme vlastné reputácie, a povedali, my sme síce malá Zemegula, takže ja tu Zemegulu niekde nakreslím. Ale nie je to ešte také zlé, pretože sme vždy ešte dosť veľkí na to, aby sme dokázali každý bod univerza objektívne projektovať na nejaký bod na Zemeguli. Dobre? To znamená, že dokážem ľubovoľne z konečného univerza, za predpokladu konečného, nekonečného nedokážem, za predpokladu, že univerzum je konečné, ale ľubovoľne veľké, dokážem vlastne každý bod zobraziť injektívne na jeden bod Zemeguli. To sa dá robiť trojdimenzionálne, ja to ukážem dvojdimenzionálne, pretože to bude jednoduchšie viditeľné. Čiže ako to vlastne spraviť? Keď mám nejaký ľubovoľný bod mimo Zemegule, toto je Zemegula, tak si zoberiem najprv ten stred, tie dva body spojím líniou a ten bod, ktorý hľadám, položím dovnútra Zemegule na túto priamku niekde. Dobre? A teraz ako rozhodnem, že ktorý to bude? No to bude takto, geometricky, že potiahnem dve dotyčnice túto na Zemegulu. Dobre? Teraz spojím tie body, kde sa dotýkajú. Dobre? A tam, kde sa to pretne, to bude ten bod, ktorý priradím tomuto bodu. OK? Dobre, teraz poďme ukázať, že je to injektívne. A keď si ja predstavím, že by som mal
nejaký bod, ktorý by ležal úplne inde, napríklad tunak, tak je jasné, že tam, kam ho zobrazím, bude ležať na priamke, ktorá spája stred s týmto. Tie sú skoro vyzumkne až na tento jeden bod, ale ten tak či tak neoslovím, keď nie som nekonečne, lebo ja nemôžem sa dostať na tieto dve paralelné dotyčnicami. To znamená, že ten bod bude definitívne iný ako ten, ktorý som tu pri... Sorry, to som zle spojil, to musím so ostatom zemegule spojiť, tak? Dobre? Takže ten bod bude ležať niekde tunák a je definitívne iný. No a samozrejme, že keď to predlžíte tunák a to bude, tie dva body budú kolineárne so stredom zemegule, tak sa vám to troška posunie, pôjde to tie dotyčnice ďalej a ten bod bude na inom mieste a definitívne nie na to miesto. Čiže to zobrazenie je injektívne a tým pádom optimistická správa je tuná. My sme síce mali, ale dokážeme všetko zobraziť, čo sa odohrá vo vesmíre na zemegule. Dobre? Takže, to by bolo, by som povedal, smerom ľubovoľná konštanta krát nekonečno, ostáva stále nekonečno. Ale môžeme zobrať normálne 1 lomeno, že zoberieme vzdialenosť, to je dĺžku a dáme 1 lomeno. Vzdialenosť a potom môžeš celé. Aj to by fungovalo, áno. Ale potom, potom tam zobrazíš do toho celé. Aj. No, nekonečno nie, ale... Nekonečno nie, lebo potom do stredu dostaneš veľmi veľa. Keď zoberieš nekonečný univerzum, ano, tak do stredu tam nabúcháš nekonečne veľa bodov. No áno. Keď zarátaš do toho nekonečno, tak to není biekcia, ale nemusím ma to hrať, no. Hej, ale akože, isté, ale mne išlo o to, že vidíme z toho fyzikálneho predpokladu, že máme konečný univerzum a v tom momente sú všetko toto biekcie. A tých biekcie hromada, to čo hovoríš, ty bude tiež fungovať. Áno. Čiže to môže byť ľubovoľná veľkosť, ale ty nevieš aká, ale aj je konečná. V tom zmysle sa to... No lebo ľudia často to berú tak, že keď je neohraničená, ona sa nekonečná. Hej, ale vieme, že to... Áno. Dobre. Takže, to by sme mali. A teraz príde tiež jeden veľmi zaujímavý ďalší krok pre stredoškolskú matematiku. Teraz je otázka, že čo sa vlastne stane v tomto hamiltonovskom hoteli, keď príde nekonečne veľa nekonečných autobusov. Dobre? Čiže to znamená, že ja tu budem mať akože nekonečne veľa nekonečne veľkých autobusov. Oni tak stojí na takom dvojdimenzionálnom nekonečnom parkovisku, ktoré by sa nám aj v Bratislave zišlo, že? A teraz ide o to, no, jak ich ja tam uviesť. Ako som hovoril, tradícia hotela je vždycky povedať áno, takže povedia, že áno a my ich tam akože usadíme. A teraz je dôležité to pochopiť, že jak ich tam usadím. No čo znamená ich usadiť? Tieto izby majú číslovanie. Či začnem od nuly alebo od jednotky, teraz to je jedno, to nehrá veľkú rolu, hej. Čiže mám tie čísla očíslované, tých izieb, a v podstate to znamená, že musím každému jednému pasažierovi z autobusu priradiť jednoznačne jedno číslo, nie? A to musí byť injektívne. O tom to vlastne je. Čiže keď ja si to ešte raz predstavím ako takú plochu, kde tí pasažieri toho autobusu sedia, to sú povedzme tí, na začiatku dám tých, čo už bývajú v hoteli, a teraz tuto môžem dať prvý autobus, a druhý autobus, a tretí autobus, a tak ďalej. Čiže každý ten pasažier má nejaké číslo, v podstate je nejaké číslo I, takže je z itého autobusu a má sedadlo je v tom itom autobuse. To je jeho číslo, má taký pár. A teraz ide o to, len týmto párom biektívne priradí čísla. Dobre? A ten trik je veľmi jednoduchý. V podstate to usadzovanie funguje tzv. Diagonalizáciou. To znamená, že ja podelím túto nekonečnú plochu, ktorú tu mám v dvoch smeroch nekonečno, na nekonečne veľa konečných častí. Okay? To je princíp. Takých stratégií tam potom je veľa, ktorý.
Ale jedna z nich je taká najdlhšia, že zoberiem tieto diagonály. Dobre. A tak ďalej. Dobre. A pridelujem v tomto poradí, že prebehnem prvú diagonálu, potom druhú, potom tretiu, štvrtú a piatú. A tak ďalej. Prečo to funguje? No je to jednoduché. Keď sa nachádzame na ľubovoľnom mieste, tu na nejakom IE, tak dostaneme izbu. No prečo dostaneme? No pred nás mi je I minus jedna diagonál, všetky sú konečné, takže ja tých ľudí umiestním a potom ja som jety v tejto diagonále, takže ja to číslo dostanem. Vy si to môžete popočítať, pretože to nie je nič iné ako suma 1 plus 2 plus 3 plus I minus 1 plus J. OK? Žiadna ťažká matematika nie je za to. Takže to priradenie jasné, môžete si vymyslieť, ne? Ale princíp je v tom, že rozdelím tú plochu na nekonečne veľa konečných množín. A potom to zoradím. Dobre. Taká pekná úloha pre gymnazistov je, že povieme si následovne, ten hotel je v poslednom čase poloprázdny, čo to aj znamená. Neviem, ale jednoducho hostia tam nechcú chodiť, pretože sa stále musia sťahovať. Vždycky, keď niekto príde, tak sa všetci sťahujú. A to samozrejme, kto chce bývať v hoteli, keď sa ani vyspať nemôže, nie? Takže, návrh bol taký, pretože ten hotelier, to je špecialista v teórii čísel, nie? Tak má vymyslieť takú stratégiu, že na začiatku je hotel prázdny a jedno, koľko skupín hostí pôjde, aj nekonečne veľa, nie? Aj nekonečne veľký, alebo konečne veľký, nehrá rolu, nikdy sa nikto nemusí stiahovať. Dobre, ako to spraviť? Čo potrebujete na to, aby ste to spravili? Že on musí mať plán. Vy ste veľa takých pekných plánov, ale nejaký pekný by som si vypočul. Vždy som si nechal nejaké voľné miesta. Isté. A nie len nejaké, ale nekonečne veľa. Aj, každé druhé napríklad. Akože jedna stratégia by bola, ale poviem tak zobrazím tak, že keď mám tie miesta, tak povedzme obsadím všetky párne alebo nepárne a tie druhé nechám. A potom z tých, ktorí zostali, vždy zoberiem len každé druhé a každé druhé, každé druhé, to bude jednoduché. A keby som to napríklad mal dopredu matematicky vyjadriť a popísať, tak môžem si zobrať, vám viem, že je nekonečná veľa prvočísel, nie? Takže zoberiem si všetky prvočísla, to je jedna, to je i a tak ďalej až do nekonečna. A poviem, že pre prvú skupinu mám všetky možné potencie prvého prvočísla ako izby, pre druhú skupinu mám všetky možné potencie druhého prvočísla ako izby a tak ďalej. Môžete vymyslieť nekonečne veľa takýchto pekných vyradení a potom viete. Dobre, prečo to celé je zaujímavé a najmä pre stredoškolskú matematiku ešte? Z následovného dôvodu, že v stredoškolskej matematike máme racionálne čísla. A racionálne čísla ako vyzerajú? Racionálne čísla v podstate sa zvyknú vyjadrovať ako P deleno U. Dobre, čiže vlastne, to je náš dôležitý moment, to sme spomínali už u tých Pythagorejcov, keď som rozprával, že Pythagorejci verili na to, že sa celý svet dá popísať prirodzenými číslami a samozrejme už poznali racionálne čísla, ale racionálne číslo ako dvojica celých čísel je vlastne popísané cez celé čísla, hej? To je dôležitý prvok, áno? Že vlastne ja popisujem racionálne čísla ako dvojice týchto čísel. Samozrejme, mám ich nekonečne veľa rôznych, pretože, ale môžem zobrať také, ktoré sú nesúdeliteľné a potom mám len jednoznačnú reprezentáciu, keď sa pre ňu rozhodím, hej? No dobré, to znamená, čo môžem spraviť? To znamená následovné. Pozrime sa najprv tú klasickú situáciu, lebo tá je veľmi zaujímavá, to je skutočne moment, ktorý silne prekvapuje. Zoberme si teraz prirodzené čísla na osi.
To sú takéto čísielka tunák, hej, a je to celé do nekonečná, sú tam relatívne riedko. A teraz, čo vieme o racionálnych číslach? Vieme, že v každom konečnom intervale dvoch rôznych hraníc existuje nekonečne veľa racionálnych čísel. Hej. Nemusím presviečať, to vedia aj stredoškoláci. V podstate neexistuje najmenšie pozitívne racionálne číslo, lebo každé môžeme ešte vydeliť dvoma a to môžeme robiť do nekonečna. To je taká veľmi jednoduchá ukážka tejto skutočnosti. Dobre, takže v podstate teraz, keď mi niekto položí otázku, no je, ako je to s porovnaním počtom racionálnych čísel a počtom reálnych čísel? No keď sa na toto pozriem, tak moja prvá intuícia musí byť, že racionálnych čísel je viacej, lebo však tuto sú tieto takto riedko, občas jedno príde a medzi ľubovoľnými dvoma sa nachádza nekonečne veľa tých druhých. No, ako? Teraz niekto povie, no dobre, keby ich malo byť rovnako veľa, na jednej strane mám tu množinu prirodzených čísel, nie? Tá druhá množina je vtedy presne takisto veľká, keď dokážem jej objekty očíslovať prirodzenými číslami, lebo to je bijekcia. Dobre? Čiže dokážem objekty tej jednej množiny očíslovať prirodzenými číslami, tak v tom okamihu sú tie množiny rovnako veľké. Dobre? A teraz, povedzme, ja chcem očíslovať tieto racionálne čísla. A to, čo človeka prvé napadne, no však správame to od najmenšie k najväčšiemu. No ale najmenšie pozitívne nenájdem. Najmenšie pozitívne racionálne číslo neexistuje. Lebo hoci, ktoré mi človek dá, tak ho vydelím dvomi a ešte menšie. Takže ani neviem začať a potom mám tú tendenciu veriť, že sa to nedá. Dobre? Ale tu sme práve ukázali, že sa to dá, pretože ja tie racionálne čísla môžem spraviť tak, že ja ich budem chápať ako dvojice, čiže tuto budem brať 1, 2, 3 a tak ďalej, P deleno Q, nie? 1, 2, 3 a tak ďalej do nekonečna. A tuto vlastne leží zodpovedajúce číslo 2 lomeno 2, to je jednotka. Dokonca každé tam príde nekonečne veľa krát, ale to nás nemusí trápiť. Takže však všeobecne, keď tu mám nejaké P a Q, tak tu mám P deleno Q. Mám to v tejto tabulke, nie? A teraz čo spravím je to isté, čo tu. Budem číslovať poradie racionálnych čísel nie podľa veľkosti, ale po týchto diagonálach. A všetky očíslujem. Takže počet racionálnych čísel je rovnako veľký ako počet prirodzených čísel. Napriek pôvodnej intuícii, ktorá by hovorila, že to asi tak nebude. Čiže to je taký prvý prekvapivý moment, ale veľmi dôležitý, aby sme na konci pochopili, že ako to vlastne celé je. Dobre? Teraz spravím ten posledný ešte. Viem, zvykne sa tu učiť na gymnáziách metóda diagonalizácie v dokazovaní, že reálnych čísel je viac ako prirodzených? Nie. Dobre, možno si odvykol od Slovenska. Ale u nás to není prekvapujúce, ak to učiteľ učí. Musí definovať, čo je reálne číslo, to je problém. Prosím? A čo je reálne číslo, to je problém? Isté. Ale napriek tomu, bez toho, aby som, ja tiež neviem, čo je reálne číslo, ale aj keby som, bez toho, aby som to naozaj vedel, tento dôkaz sa dá chápať. Čo? Ktorý teraz uvedie. Nemusím vedieť, čo je reálne číslo, a napriek tomu ten dôkaz môžem spraviť. Hej? Že čísel je viac. Áno, v tom zmysle, že čísel je akýmsi spôsobom viacej. Takže zopakujem tú metódu, ktorú už asi všetci poznajú, ale napriek tomu je to nepriamy dôkaz. Tá situácia na tej osi vyzerá rovnako teraz. Ktorá sú na tej osi reálne čísla, to sú ľubovoľné body, a nepoviem, čo to sú, lebo to neviem presne. Hej. Ale medzi každými dvoma rôznymi číslami je ich nekonečne veľa. Vyzerá to z tohto pohľadu, ako na osi, to vyzerá veľmi podobne k racionálnym číslam. Naraz chcem povedať, že ich je viacej. A teraz v podstate tá hra je taká, že človek si predstaví reálne čísla v decimálnej reprezentácii. To znamená, že tu príde nejaká celá časť, za tým príde bodka a tunak
príde potenciálne nekonečne veľa cifier. Hej? To je predstava, ako reprezentujeme reálne číslo. To znamená, že nie je to nejaká, môže to byť nekonečná reprezentácia, ale to mi stačí akože vedieť. Čo dokážem vyjadriť v tejto decimálnej reprezentácii? To je moja hra. Nemám axiomatickú definíciu reálnych čísel. OK? No a teraz, čo v podstate, sa ráno zoberieme si tie reálne čísla z jedného intervalu 0,1. Dobre? A teraz vedem dôkaz sporom, poviem, no dobre, nech je presne takisto veľa, ako je vytvrdzených čísel. To znamená, že ich dokážem očíslovať. Dobre? A predstavím si také očíslovanie. To znamená, že tuto mám očíslovanie 0, 1, 2, 3, it a tak ďalej až do nekonečna. A tuto tie čísla v intervale 0,1, zoberiem to tak ako 0, celá niečo. A tuto sú cifry, potenciálne sú tieto riadky, samozrejme do nekonečna. Môžu byť aj konečné, môžu byť nekonečné. Takže ja mám takéto poriadkovanie, tuto. No a teraz si poviem následovne, no ja chcem skonštruovať nejaké číslo, dobre, ktoré tu nie je. A tým pádom dokážem, že toto očíslovanie nemôže existovať. Dobre? A teraz to môžem robiť trebárs tak, záleží od toho, aké je to číslo. Lepšie sa to robí len s binárnou reprezentáciou, ale hrajme to už decimálne, keď sme raz začali. Napríklad, keď tu mám číslo 3, dobre, tak tu zvolím nejaké číslo 0,0 bodka a povedzme 2. Keď to spravím, tak mám garanciu, že to číslo, čo ja konštruktujem, neleží v tomto riadku. Lebo aj keby tu boli potom samé deviatky, musíme si dávať pozor, lebo my nemáme jednoznačnú reprezentáciu čísla. Hej? V podstate, keď zoberiem 0,9, tak je to jednotka a 0,39, tak to je 0,4, čiže môžem mať dve reprezentácie toho istého čísla. Takže musím tie čísla voliť tak, aby sa takéto veci nemohli udiať akýmsi spôsobom. Hej? No dobré, tu tak mám povedzme nejakú sedmičku, tak si tu zase zvolím šesku a teraz viem, sorry, túto musím mať na druhom mieste, za bodkou, hej. Takže na druhom mieste, na bodke si volím také číslo, aby to, čo bolo v druhom riadku, nemohlo byť týmto číslom. No. A na treťom mieste, za bodkou, si zase zvolím túto také tretie číslo, aby to nemohlo byť číslo, čo je v treťom riadku. Tak je to takto. Celé akože hypoteticky do nekonečna spravím, tak dostanem tu dole jedno číslo a to číslo neleží v tej tabulke, takže ja tie reálne čísla v tejto intuitívnej podobe vyjadrované ako 0 bodka rozvoj do nekonečna nemôžem očíslovať. Dobre. Spravme finále k tejto časti. A troška dôležité finále. Prečo som to nemohol spraviť u racionálnych čísel? Ja som mohol spraviť presne to isté, nie? Aby som tam hodil tie racionálne čísla v takomto vyjadrení decimálnom. Napísal by som ich pekne riadok poriadku, tam dole by som skonštruoval číslo, ktoré tam není a povedal by som, tak ani racionálne čísla sa nedajú očíslovať. Ďakujem. Presne, to je správna otázka, odpoveď. To číslo, ktoré dostanem dole, neviem dokázať, že je racionálne. Áno? To znamená, že by to nebol dôkaz toho, že sa to nedá očíslovať. Dobre, správne. A teraz poďme k podstate veci. Dobre? My máme v matematike ten výraz počítateľná množina. To je množina, ktorá je rovnako veľká ako množina prirodzených čísel, alebo množina, ktorá sa dá očíslovať, ktoré prvky sa dajú očíslovať prirodzenými číslami, že? Dobre. Skúsme teraz vyjadriť to, že ako by sme túto množinu charakterizovali troška, ja to poviem, informaticky. Dobre? Kedy je množina
spočítateľná. To znamená rovnako veľká ako množina prirodzených čísel. Nechcem, tak ďakujem, ale nechcem rekurzívnu definíciu. Dobre, ja vždycky hovorím, že informatici sú v prvom rade ľudia, ktorí vynachádzajú písma. Jedno, čo majú robiť, to prvé, čo spravia, že si vyberú nejakú abecedu a zakodujú tie objekty do tej abecedy, nie? To znamená, že informatici za najrôznejšími účelmi vyrábajú najrôznejšie písma, ktorými vlastne popisujú tie objekty, s ktorými sa chcú hrať, narábať, zapamätať, čokoľvek. Takže my sme taký jazykovec. Pokiaľ to ešte niekto nevie. A teraz rozmyslíme sa nad tým. Predstavme si, a to je, to je história matematiky, v podstate my vždycky sa hráme so symbolmi, nie? Všetko vyjadrujeme ako postupnosti symbolov. Čo sme kedy vyjadrili ináč? Aj keď to máme obrazom vyjadrené, vždycky to dokážeme zakodovať ako postupnosť symbolov. To znamená, že my si zvolíme nejakú abecedu, a abeceda musí byť dačo konečné. To je nejaká konečná množina symbolov, ktoré používam, nie? A teraz túto množinu používam, aby som reprezentoval tie objekty, ktoré ma zaujímajú. Hej? To znamená, mám množinu decimálnych cifier a reprezentujem pomocou ňou to, čo som nazval reálnymi číslami. A tu tam mám nekonečné postupnosti, samozrejme. Dobre? Ale keď si zoberiem tú reprezentáciu pomocou povedzme decimálnych alebo binárnych, to je jedno, dokážem vždycky kodovať P a Q ako dvojicu čísel a racionálne čísla majú vždycky konečnú reprezentáciu ako slovo Hadiakova abeceda. Prosím? Čiže to, čo sa snažím povedať, je následovné. Množina je spočítateľná práve vtedy, keď existuje nejaká konečná abeceda, na ktorú sa dajú všetky prvky tejto množiny vyjadriť ako konečné postupnosti symbolom a touto abeceda. A teraz rozmýšľame nad tým, prečo to platí. Pozrite sa, ak mám konečnú abecedu, áno? A teraz vyrábam postupnosti symbolov na touto abecedu. Neohraničené, ale každý jeden konečný, áno? Tak môžem dať pevné lineárne usporiadanie. Poviem, že jedna postupnosť je pred druhou, keď tá jedna je kratšia ako tá druhá. A keď sú rovnako dlhé, tak spravím usporiadanie na abecede, ako máme, a použijem lexikografický slovník. To znamená, že akonáhle dokážem objekty popisovať ako konečné postupnosti symbolov, tak ich dokážem aj očíslovať a tým pádom je to spočítateľné. Dobre? OK. Čo sa z toho okamžite naučíme, je následovné, ako dôsledok tohto nepriamého dôkazu. Nevieme síce, čo sú reálne čísla, ako Paolo správne povedal, ale vieme, že musia medzi nimi byť takí, ktoré sa majú konečne zapísať nad konečnou abecedou. Lebo keby sa dali, tak by to bolo spočítateľné. Okay? To sme vedeli už na začiatku. Odkiaľ? Pozor, výborné. Výborná poznámka, pretože vidím, že už vznikajú nedorozumenia a niektoré chybné vízie. Ale? V tejto reprezentácii mi niekto povie, že 1/3 nemá konečnú reprezentáciu, pretože je to 0,3333 a je to nekonečné. A to nie je pravda, 1/3 má konečnú reprezentáciu, to je toto. Niekto mi teraz povie, že odmocnina z dvoch nemá konečnú reprezentáciu, lebo v tejto reprezentácii je nekonečná. To nie je pravda. To nie je pravda, ja napíšem algoritmus, vy dáte tomu algoritmu ľubovoľné číslo n a ona vypočíta toto číslo s presnosťou na n miest za bodku. Keď by som mal definovať, čo to znamená, že číslo je konečne vyjadriteľné, tak to poviem tak, že existuje algoritmus,
ktorý to číslo vygeneruje s ľubovoľnou presnosťou. A vtedy má číslo konečný popis. Ten algoritmus je o konečným popisom. Hej. Tam nejde o to fixovať sa na túto jednu reprezentáciu. Tam ide o to pre ľubovoľnú reprezentáciu. Hej. A tú ľubovoľnú dosiahnem tým algoritmom, ktorý to číslo generuje. Hej. To znamená, že toto nie sú čísla s nekonečnou reprezentáciou. To sú všetky čísla, ktoré majú konečnú reprezentáciu. Aj pi má konečnú reprezentáciu. Hej. Všetko, kde mám peknú konvergenciu, ktorú dokážem dať do algoritmu, popísať konečným spôsobom, počítam na ľubovoľný počet miest, to je konečná reprezentácia čísla. Jednoznačná definícia. OK? Ale tuto viem odrazu teraz, že tuto sú čísla, ktoré sa tak nedajú popísať. Hej? Lebo ja som miesto tohto popisu mohol všetky tieto nahradiť v podstate akýmsi spôsobom inými popismi, takýmito algoritmi, mami v podstate, hej? A potom by som ich vedel spočítať. Hej? Nie pre tento dôkaz, ale myslím pre ukázanie, že sa dajú. Keby som každé reálne číslo dokázal popísať algoritmom, ktorý ho generuje, áno? Tak je množina reálnych čísel spočítateľná, pretože algoritmy sú nič iné ako postupnosti symbolov nad konečnou abecedou a ja ich môžem očíslovať. Hej? Takže my sme sa naozaj niečo naučili, to sme nevedeli od začiatku. Ale pekne na týchto veciach, ktoré tu rozprávam, vo výuke teraz, lebo som dneska robím skôr prednášku orientovanú na výuku, je v podstate to, že tu sa dá naozaj veľa pochopiť o genéze týchto pojmov a konceptov. Tu sa naozaj dá pochopiť, o čo to ide. Nie na tej formálnej úrovni, ja som pochopil dôkaz a viem ho zopakovať a viem ho overovať, ale viem, prečo to tak je. To je rozdiel, to je veľký rozdiel. OK, čiže spravíme finále pred predstávkou a to finále hovorí teraz následovné. Čo sme sa naučili? No, naučili sme sa, že všetko, čo má konečnú reprezentáciu nad konečnou abecedou, je spočítateľné. To napríklad algoritmy sú spočítateľné, programy sú spočítateľné. Programy nie sú nič iné ako postupnosť symbolov nad abecedou tastatúry, alebo keď chcem, tak binárny kód programu zoberiem. A je to nad binárnou abecedou. To znamená, že počet algoritmov, počet programov, čo je ešte nadmnožina algoritmov, je jednoducho spočítateľné. Čiže to jediné, čo mi v podstate ostáva ukázať, že množina problémov je nespočítateľná a prvý krok som spravil. A ten prvý krok spravíme po prestávke. Dobre, takže pokračujeme troška v tejto didakticko-logovnej prednáške. Vráťme sa ešte troška tej Turingovej, Churchovej téze. Ja som zatiaľ Turingovstvo nepotreboval a nebudem ho ani vôbec potrebovať. To nehovorím z toho, že by sa nemal učiť. Ale určite by som ho neučil na gymnázium, pretože to je príliš technické. A v konečnom dôsledku pre pochopenie podstatných ideí ho naozaj nepotrebujem. Ale potrebujem len pre ten prvý krok, aby som pochopil, prečo ľudia a Turing vedli tomu, že to v podstate je dobrá definícia algoritmu. To som vysvetlil. Ale v tom momente, keď vlastne máte tento model, tak vám ostáva len ukázať ekvivalentnosť k ľubovoľnému programovaciemu jazyku alebo assembleru alebo strojovému kódu. A v podstate potom môžete používať miesto Turingovho stroja to, čo chcete. A ten dôkaz vôbec nie je ťažký, ja ho len naznačím, ale aby ste pochopili, naozaj vec, ktorú zase tiež môžete robiť na gymnáziu. A pozrite sa, keď zoberiete ľubovoľný programovací jazyk, v konečnom dôsledku musíte posadiť do strojového kódu. To vám robí tak, či tak kompiler. A to znamená, že redukujete tie operácie na klasické aritmetické operácie a testovanie hodnot premenných. Viac tam nemáte vnútri v tom jednoduchom procesore. A teraz, keď to chcete simulovať na Turingovom stroji, tak si môžete napríklad rozmyslieť následovné. Zoberme operácie ako násobenia. Operáciu násobenia môžem vyjadriť len pomocou sčítovania. Napíšem, keď mám A krát B, napíšem cyklus, ktorý A krát B žije a pripočíta Bčko. For i sa rovná 1 to B,
pripočítaj. A som hotový. To znamená, že redukujem assembler len na pripočítavanie, na počítanie. Zbavím sa delenia, mám len plus, minus, no potom vyhodím adíciu a nahradím ju plus jednotkou, pretože keď mám pripočítať Ačko, je to to isté, ako keď v nejakom cykle pripočítam A krát jednotku. Takže už mám len operáciu plus, minus 1 a keď sa na tým trocha pohráte, tak prídete na to, že v podstate dokážete zredukovať ľubovoľný programovací jazyk, to ešte nehovorím o ktorým mám stroji teraz, nie? Na plus, minus 1, dobre, a test na nulu. Keď to dostanete sem dole, tak ešte sa môžete teraz začať trápiť, že to je bolo dosť náročné s tým Turingovým strojom, lebo teraz v podstate mám nejakú pamäť, síce konečnú a voľne veľkú, teraz tam nasúvujem tie registre, nie? A teraz tam budem počítať tie plus minus jednotky, to dokážem už ľahko robiť na tej Turingovskej páske, nie? Ale niekto môže povedať, že tie premene rastú viacej, no to je dilema, pretože niekto môže povedať, počítač má tak či tak fixnú tú veľkosť registrov, ale to by nebolo celkom fair. Takže pripustme, že môžu rásť, potom musím všetko posúvať, keď chcem túto pridať byt, tak musím všetko tam posunúť, takže ten Turingov stroj bol predsa len komplikovaný. Dá sa spraviť jednoduchý trik, dá sa ukázať, že ľubovoľný programovací jazyk, to je by robil aj taká malá hra z teórie čísel, sa v podstate dá nahradiť programovacím jazykom, v ktorom je test na nulu, plus 1, minus 1 a dve premenné. Dve premenné. Samozrejme s ľubovoľne veľkým obsahom. Nie je ohraničené teraz nejako touto, 32 bitov alebo 64, ale dve premenné. A v momente, keď mám dve premenné, tak spraviť Turingový stroj, ktorý to simuluje úplne jednoduché, pretože zobrajem dve pracovné pásky, jednu používam pre jednu premenu, druhú pre druhú, pripočítať plus jednotku alebo odpočítať minus jednotku, je jednoduchá operácia, ktorú dokážem ľahko na Turingovom stroju naprogramovať, som hotový. A dokazovať, že v Java dokážete simulovať Turingov stroj, nebudem teraz. Ne? Takže je to jasné, že tá cesta je možno troška technická, ale není to nič spektakul, není to nič, čo má nejaký náročný, ťažký obsah, to všetko sa dá v postupnosti krokov veľmi ľahko urobiť a vy v podstate môžete teraz ste úplne voľní, čo budete používať. Okay. Dobre, teraz môžeme sa pozrieť na to, že jak to je s tým počtom tých algoritmov alebo programov a Turingovom stroju. Chcem ešte zdôrazniť, že máme dva pojmy, program a algoritmus, ktoré nie sú synonymá. No? Program je syntakticky správna postupnosť príkazov, ktorú kompiler odhakne, že je syntakticky korektná. Bez ohľadu na to, čo robí, môže pracovať nekonečne dlho, môže robiť nezmysel, nehrá rolu. Algoritmus je vždycky pojem, ktorý je viazaný na riešenie problému. Algoritmus, čo si počíta. Bez toho to neexistuje. Pre každý vstup zastaví a dá výstup. Okay? Čiže program je nadmnožina algoritmu. Dobre. Teraz je otázka, že akým spôsobom sa chcem hrať s tými problémami. Jedna cesta je tá klasická, ktorú poznáme z univerzitného vyučovania, a to je tá, že v podstate definujeme pojem jazyka, to znamená rozhodovacích problémov, sa pamätáme, čo to je, nie? Mám nejakú pevnú abecedu, v podstate, nejakú abecedu sigma, dobre? A jazyk je v podstate ľubovoľná podmnožina sigma s hviezdičkou, a sigma s hviezdičkou, to sú všetky konečné slova na to abecedou sigma. A rozhodovací problém znamená, keď je ten pár jazyk a abeceda, že ja mám vlastne rozhodnúť pre nejaké slovo zo sigma na hviezdičku, dám výstup 1 alebo 0, jednotku vtedy, čo je už predstavovať, jednotku vtedy, keď x je z jazyka a 0 vtedy, keď x není z jazyka. To je to, čo normálne robievate na univerzite, že máte tú teóriu jazykov a formálny automatov a v podstate sa snažíte to robiť pre takéto definíciu problému. To sú
základná trieda problémov je rozhodnúť, či slovo je z nejakého jazyka alebo není, a počítate, počet jazykov je počet problémov. Dobre? Čiže to je to, čo všetci poznajú, predpokladám, a čo teraz nechcem nevyhnutne robiť, len ukážem náznak, ako by sa to dal robiť ináč na gymnaziálnej úrovni, bez toho, aby som definoval pojmy jazykov. Dobre? Zoberiem niečo, čo dobre poznajú, to sú prirodzené čísla. Dobre? Množinu prirodzených čísel len si vezmem. Dobre? A tu si dám, takto napíšem, ako nejaký nekonečný rad, tie elementy. Dobre? A teraz, čo budem ako problém považovať, sú podmnožiny. Podmnožiny je N. Dobre? A je nejaká podmnožina N. A popisovať ju budem pomocou nekonečných postupností 0 jednotie. To znamená, keď napíšem tú 0, tak to znamená, že tá 0 není v tej množine A. Keď tu napíšem jednotku, tak znamená, jednotka patrí do A. Veľmi jednoduchá postupnosť. Ja to vlastne napíšem takto jednotky, 0, 0, jednotky. Podľa toho, ničko je treba v tom Ačku, tak tam dostane jednotku, keby nebol dostane. Čiže toto je vlastne akýsi spôsob nekonečnej reprezentácie podmnožinenka. Dobre? No a potom problémy, ktoré pre mňa stojí, že ja dostanem akože rozhodovací problém. Je pre mňa ľubovoľná podmnožina enka. A je to jasné, čo je úloha. Na vstupe dostanem nejaké číslo i. Dobre? A teraz moja úloha ako výstup je jednoducho povedať 1 alebo 0, a to podľa toho, či to ičko je v Ačku alebo nie. Dobre? Čiže bez nejakej formálnej teórie reťazcov a neviem čoho, toto je po svete gymnazistu niečo pochopiteľné. Hej. A teraz jednoducho, čo chcem ukázať, je, že takýchto podmnožienok je viacej ako algoritmov alebo programov. Dobre? No a to v podstate spravíme podobnou metódou, ako sme robili ten nepriamy dôkaz, že reálnych čísel je viac ako prirodzený. Rozdiel je podstatný v tom, že nerobíme teraz žiadny nepriamy dôkaz. Robíme konštruktívny dôkaz, kde skonštruujeme konkrétny jazyk, v tomto prípade konkrétnu podmnožinu, pre ktorú neexistuje žiadny algoritmus, ktorý by ju riešil. Dobre, teraz je jedna vec, o ktorej sa nikdy nehovorí, ale malo by sa o nej rozprávať. Nikdy nehovorí, ešte som nevidel na univerzite, že by nikto nerozprával, a to je chyba. Čiže keď máte tie Turingové stroje a robíte s nimi tieto dôkazy, tak máte u Turingové stroja. Turingov stroj je formalizácia pojmu program, nie algoritmus. Algoritmus je Turingov stroj, ktorý vždy zastaví. No. Tak máte túto hru, že ten Turingov stroj akceptuje, zamieta, alebo nedá výstup, pretože robí do nekonečna. A to je už trocha taká uhraná, umelá konštrukcia, ktorú nikto nevysvetľuje prečo. Pretože v podstate, keď to zoberiete na úrovni programov, ja som povedal asi takéto, že program je niečo, čo je syntakticky správne, ale môže robiť nezmysel, a nevysvetlil som, čo ten nezmysel je. A program je, tá algoritmus je program, ktorý pre každý vstup zastaví a dá výstup. A tým popíše presne nejakú funkciu, ktorú počíta. Ano? A teraz si musíte predstaviť, čo to znamená, že program robí nezmysel. To není len to, že ten program teraz bude nekonečne dlho robiť. A program môže zastaviť a povedať, ja ti nepoviem nič. Hej? Dobre?
alebo môže robiť nejaké také divočiny a dávať nekonečný výstup v podstate. Nekonečne dlho počítať a dať nekonečný výstup a to zase nepoužívate pri tebe množstvo, to nemáte vnútri. A teraz je otázka, jak sa vlastne s týmto človek hrá? A tá idea je taká, že vy v podstate, a toto je dosť dôležité si uvedomiť, vy používate programy dvoma rôznymi spôsobmi. Jeden spôsob je v zmysle algoritmu, že niečo počítate. A druhý spôsob je, že popisujete čosi. Hej? Vysvetlím, ako to myslím. Povedzme, že ja mám teraz nejakú tú špeciálnu množinu A. Dobre? To je podmnožina tých prirodzených čísel. A teraz budem mať program, nie algoritmus. Dobre? A ten program, čo bude robiť? A ten má tieto možnosti, že on v podstate počíta, zastaví a povie jedna. Dobre? On môže, druhá možnosť je, že počíta, zastaví a povie nula. A potom je tu nejaká tretia možnosť, ktorá má viacej možností, povedzme, robí nekonečne dlho a nepovie nič. Dobre? Robí nekonečne dlho a produkuje jeden nezmysel za druhým, alebo mi dáva nejaké výstupy, ktoré z nulová jednotko nemá nič spoločného, alebo jednoducho ich dá veľa a nie jeden, napíše mi 0, 1, 0, 1, 0, 1, alebo niečo podobné. Ne? Čiže má veľa možností, ako robí niečo, čo nie je pre mňa výsledok. Pre mňa je výsledok len vtedy, keď on sa zastaví, povie skončil som a dá jednotku. Jednorazne. Alebo zastaví, povie, dal som nulu. Ale hromada možnosti, ako môže robiť nejaký nezmysel. A to nie je len nekonečne pracovať. A ja zoberiem tento program, dobre? Ja zoberiem tento program a poviem, že tento program, pomenujme ho nejako P1, dobre? Tento program je konečný popis množiny A. Áno? To znamená, ten program jednoznačne definuje sebou samým všetky vstupy, na ktorých zastaví a povie jedna. Dobre? A tým pádom ho považujem za jednoznačnú definíciu popisu množiny A. Konečnú. Áno? To znamená, že program v tomto zmysle je popis množiny. A on môže robiť na istých vstupoch nezmysly, napriek tomu ostáva popisom tejto množiny. Samozrejme mám pre každú množinu nekonečne veľa programu, ktorý ju popisujú. Ale to je dôležité aj u Turingovho stroja, keď robíte s Turingovým strojom. Keď chcete vstúpiť do teórie vyčísliteľnosti, musíte v prvom rade pochopiť, že Turingov stroj je konečný popis problému. Aj keď není algoritmu, ho nerieši. To nechápete, toto nechápete, čo sa tam hraje. OK? Takže prvé, čo potrebujeme, je to, že sme schopní vnímať program, každý program, to je dôležité, každý program bez význimky, každý program je popisom nejakej podmnožiny N-ka. Keď robí blbosti na každom stupe, tak popisuje prázdnu množinu. A? Ale každému programu môžete jednoznačne priradiť množinu, ktorú týmto spôsobom popisuje. Dobre? A čo robíme teraz je následovné. A to je zase dôležitý bod. My vieme dokonca algoritmicky generovať nekonečnú postupnosť všetkých programov. Pretože to je jednoduché. Ja berem jeden text za druhým v kanonickom poradí, na každý hodím compiler, overím, či je to správny text v tom jazyku, keď áno zoberiem, keď nie, vyhodím ho. To znamená, že ja môžem očíslovať programy. Ja môžem očíslovať programy, to znamená, že programy v tom ich kodovaní, jedno aké vezmem, majú čísla, ja môžem hovoriť o pojme IT program, lebo ten pojem existuje, dokonca keď mi niekto dá to I, ja ten IT program skonštruujem. Áno? Každý vie ako, nie? Generujem všetky
reťazce, pre každý overujem, či je program, a keď nájdem IT program, tak je to on. Okay? Takže ja ich môžem takto napísať. Okay? Každý z týchto programov popisuje nejakú podmnožinu N-ka. Takže ja teraz tuto napíšem ten popis tej podmnožiny. A tuto napíšem popis tejto podmnožiny. Ten je nekonečný. To je ten rozdiel. Ten program je konečným popisom tohto nekonečného popisu tej podmnožiny. Dobre? A teraz mám takúto tabuľku, a keď som fixol, tak to je nekonečná v tomto smere, a keď som fixol programovací jazyk, musím, keď robím to poradie tých programov, hej, tak v podstate mám tuto všetky programy v tom programovacom jazyku a v tej tabulke mám všetky podmnožiny N-ka, ktoré sa dajú konečným spôsobom popísať pomocou tých programov. A ten prvý krok, ktorý robím, je, že ukážem, že existujú podmnožiny, ktoré v tejto tabulke nie sú. Znamená, že existujú podmnožiny, ktoré sa nedajú konečne pomocou programov popísať. To nemá ešte nič s algoritmami spoločné. A jak to robím, je presne tak, ale upozorním, toto není nepriamy dôkaz, že niečo nejde. To je konštruktívny dôkaz. Táto tabuľka existuje. Ja dokážem dokonca skonštruovať tieto programy. Nie ju vyplniť, to je druhá vec. Ale tieto programy dokážem skonštruovať. A táto tabuľka není hypotetická, tá existuje. Okay? A teraz tejto tabuľke, ktorá existuje, začnem pracovať. Poviem, tuto je nula. To znamená, čo to znamená? Ja to zase zopakujem tú definíciu, tu sú tie čísla 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 a tak ďalej, nie? To znamená, že 0 není v tej množine, ktorú popisuje program P1, takže ja zoberiem 0 do tej množiny a viem, že to, čo konštruujem, áno, tú množinu, ktorú ja konštruujem, tá neleží v prvom riadku. No potom idem sem a poviem si, dobre, tak tá jednotka je v tej P2, takže ja ju tam nezoberiem a ja viem, že to, čo konštruujem, neleží v druhom riadku. A pokračujem, to je klasická diagnostická metóda, keď tu je jednotka, tak zoberiem nulu, a keď tu je nula, tak zoberiem jednotku a vždycky môžem dokázať pre každú z nich, že neleží tu. Dobre. Takže skonštruoval som jednu, ktorá tam není. Dobre. To znamená, že existuje rozhodovací problém množina A, leží prvok v tej množine alebo neleží, pre ktorú neexistuje program, ktorý by ju konečne popísal. Algoritmy sú pomnožina programov, takže neexistuje ani algoritmus. Hotovo. Dobre? Čo je dôležité pochopiť na tejto metóde, samozrejme, je nie to, že vy musíte teraz tvrdo robiť túto diagonalizáciu, ako som ju robil ja. Prečo? Vy môžete to robiť dokonca tak, že zoberiete tento prvý, tu si zoberiete ako tento a budete skákať o dva. Dobre? Alebo zoberiete tú diagonálu takto. Hej? Jediné, čo potrebujete, je, aby ste tie prvky vyberali takým spôsobom, aby ten prvok, čo tu raz zoberete, sa nepýtali ešte niekde inde, aby sa aj došlo do konfliktu. To je všetko. Ale tie možnosti máte neúreko. To znamená, že čo trénujeme ako typické príklady, je, že posúvame tie diagonály, alebo skáčeme akýmsi spôsobom, a tým sa rozhodnú, či to funguje, alebo nefunguje. Ako dá sa tam dosť pekne dobre cvičiť. Dobre. Teraz, ale na to, že toto je priamy dôkaz a ja skonštruujem, tá tabuľka existuje, tak to, čo som skonštruoval, to je niečo konkrétne, čo existuje. A ja to môžem pomenovať. Ja to pomenujem diag, ako diagonálne. Množina čísel. Keď som to robil s jazykmi, tak to bolo diagonálny jazyk. Takže to je môj štartovací bod,
ja som dokázal, to je také poloexistenčné a polokonkrétne, áno? Ja som dokázal, že existuje niečo, prečo neexistuje žiadny algoritmus. A teraz, keď sa hráte na vyčísliteľnosť, tak treba naozaj sa hrať dosť pozorne. Musíte to vždycky zobrať tak, že máte dve množiny. Jedna to je tá rekurzívna množina, to je, sú všetky problémy, ktoré sa dajú s algoritmami riešiť. A toto máte to rekurzívne vyčísliteľné, čo znamená, to sú všetky problémy, ktoré sa dajú konečne popísať pomocou programov. To je to, čo vám asi nikto nepovedal doteraz. Ne? Vidím aj troška také nesúhlas. Možno sú tu takí, čo to učia lepšie, ale... Hej. Dobre, a čo sme my dokázali je... Toto leží tam. OK. OK. Dobre, čiže toto je prvý krok tej skutočnej vyčísliteľnosti za predpokladu, že nultý krok bol pochopenie nekonečná. A teraz je otázka, ako postupovať, keď som sa zbavil Turingovým strojom, a to som sa zbavil úspešne, ako postupovať pri dokazovaní, že niečo není algoritmicky riešiteľné. A to sa dá robiť krásne, konštruktívne, bez technických obťažností, pri tom koncepte, ktorý momentálne máme. A teraz je prečo. Pozrite sa, to je programovanie. Zoberme nejaký problém, ako problém zastavenia, ktorý je s námi. Použiť problém zastavenia. Označíme ho H. Dobre, čo to je? Máme nejaké množiny párov, program a nejaké číslo v našom prípade. Keby sme mali jazyk, tak je to nejaké slovo, nie? A teraz je otázka, či ten aj zastaví, alebo nie. Ten zastaví I. OK, univerzálny problém. Máme zase nejaký program a nejaké číslo je. A teraz ide o to, že P akceptuje. OK. Teraz, prečo sú tie programy... Dobre, prvý bod. Prečo sú tie otázky vôbec zaujímavé? O čom to vlastne je? Prečo ľudia toto pokladajú za zaujímavú otázku napríklad? Tu ide o nasledovné. Čo sa chce od týchto problémov je následovné. To je tá pravá otázka. Dokážem predpovedať, čo spraví program P na konkrétnom stupe bez toho, aby som ten program odsimuloval? To je tá správna otázka. Ja chcem predpovedať, ako sa bude správať program P na vstupe I bez toho, aby som musel tú simuláciu uskutočniť. Ono je jasné, že keď P na I zastaví, tak to dokážem každou simuláciou overiť, nie? Ale keď P na I nezastaví, tak to žiadnou simuláciou neoverím. A napriek tomu chcem tú predpoveď spraviť. Keď existuje algoritmus, ktorý by to vedel zodpovedať, tak to znamená, že bez simulácie dokážem si vypočítať, čo sa stane. A presne tak je to tunak. Áno? Bez simulácie viem vypočítať, čo sa stane na I. OK. Dobre. A teraz akým spôsobom, my tomu hovoríme, že redukcia. Redukcia je v matematike veľmi známy pojem, nie? Väčšinou sa používa v pozitívnom zmysle. Čo znamená v pozitívnom zmysle? Ja mám nejakú matematickú metódu, ktorá čo si rieši. A teraz zoberiem nejaký obecnejší problém a redukujem to na tento problém v tom zmysle, že ukážem, že ten širší, väčší alebo iný problém viem riešiť, ak viem tento problém riešiť. Zoberme malý príklad.
stredoškolské matematiky. Riešime to, a to aj v správnej výučbe to musí tak vyzerať, nie? V podstate riešime kvadratické rovnice a prvý typ rovnice, ktorý sa naučíme cez to, neviem, jak sa to povie, štvorcovanie po slovensky, alebo... Úprava na úplný štvorec. Úprava na úplný štvorec, ďakujem. Tu robíme pre rovnice tohto druhu, nie? A potom, keď chcem riešiť obecné rovnice, tak redukujem to na tento príklad. Okay? Čiže ja to naschvál teraz nakreslím. Ja mám tuto jeden algoritmus, áno, ktorý dokáže riešiť takéto kvadratické rovnice, to znamená, že on dostane vstup P a Q, dobre? A on mi vyhodí to riešenie. Dobre, ten mám k dispozícii. A čo znamená redukovať? No redukovať znamená nič iné, že ja zoberiem ľubovoľnú kvadratickú rovnicu, dobre? Tá mi hodí tri vstupy, A, B, C, alebo ľubovoľná kvadratická rovnica vyzerá takto. Nie? A teraz robím malú transformáciu a tá malá transformácia, to je tá redukcia, to voláme redukcia, nespraví nič iné, len mi povie, že P sa rovná B deleno A a Q sa rovná C deleno A. Okay, za predpokladu samozrejme, že A má rôzne od nuly, ale to by nebola kvadratická rovnica, keby nebola. Hej. Dobre? Dám to sem a výsledok môžem prevzať. To je redukcia. Hej. To znamená, že ja ukážem, že keď mám metódu pre takéto špeciálne kvadratické rovnice, tak mám metódu aj pre obecné. A čo som tým dokázal je následovné, že riešiť obecné kvadratické rovnice nie je ťažšie, ako riešiť tieto jednoduché kvadratické rovnice. Pretože ak viem riešiť tieto, viem aj tieto. To je tá implikácia, nie? Ak viem riešiť tie, viem aj tieto. To znamená, že riešiť tieto nie je ťažšie, ako riešiť tieto. Dobre? A teraz ideme o to, že my v podstate chceme túto redukciu využívať na dokazovanie neexistencie algoritmov pre čosi. A tá hra je následovná. My máme nejaký nový problém, dobre? Predpokladáme, že by bol riešiteľný, vložíme ho sem a vyriešime pomocou neho nejaký problém, o ktorom už vieme, že nie je riešiteľný. A potom vieme, že ten pôvodný nemohol byť riešiteľný. Čiže nepriamy dôkaz pomocou redukcie. Ukážem zase jednoduchý príklad pre stredné školy, ktorý nič s vypočítateľnosťou nemá dohromady, ale je pekný. Existuje taká klasická otázka, že či sa dá s pravítkom a kružnicou rozdeliť uhol na tri rovnaké časti. Neviem, ak sa to povie po slovensky. Trisekcia, dobre, to je trisekcia uhol. Dobre, čiže otázka je jasná. Trisekcia uhla. Či to viem spraviť algoritmom, ktorý používa len pravítko a kružnicu. A s tým sa ľudia dlho borili a nakoniec dokázali, že sa to nedá, že taký algoritmus neexistuje. Ten dôkaz nie je jednoduchý, to je skomplikované. Ale predpokladáme, že už máme, že to vieme, že to nejde. Dobre? A teraz príde niekto s otázkou a spýta sa, že či dokážeme s tým pravítkom a s kružitkom rozdeliť uhol na 6 rovnakých častí. A jednu možnosť máte, že pokúsiť sa spraviť rovnako dlhý dôkaz, že sa s tým budete skutočne boriť, to ukázať. A druhá možnosť, že poviete, že to je samozrejme. Ak viem rozdeliť uhol pravítkom, nejakým algoritmom, pravítkom a kružnicou na 6, tak viem aj na 3. Ale 3 nejde, takže to nejde. To znamená, že keď predpokladám, že mám algoritmus, s ktorou dokážem deliť na šestiny, dobre,
tak v podstate mám aj algoritmus, ktorým dokážem deliť na tretiny, pretože ja zoberiem tieto šestiny a pospájam vždycky dva susedné a som hotový. Také jednoduché to je v podstate, hej? No teraz, čo my vlastne musíme robiť, je robiť toto na úrovni programu. Ja si zoberiem jeden z týchto problémov, dobre? A poviem, predpokladám, že je riešiteľný. A potom ukážem, že potom by musel aj tento problém byť riešiteľný. A už som dokázal, že ani tento nemôže byť, lebo o tom už viem, že nie je. OK? Nepotrebujem žiadny Turingov stroj, žiadny výpočtový model. Mám v pozadí predstavu, že všetko, čo je naprogramovanie algoritmus, hotovo. Dobre. Čiže poďme si pár takých redukcií ešte na záver spraviť. Akože, aby som vás trocha prebral, tak ich nechám robiť vám. Čiže zoberme si teraz tú hru, ako ju chceme hrať. Takže vysvetlím hneď pravidla ešte. My predpokladáme, že máme algoritmus pre nejakú úlohu, ktoré chceme dokázať, že nie je algoritmicky riešiteľná. Čiže ja mám algoritmus pre tento univerzálny problém. Ano? A teraz mám zostrojiť algoritmus, zatiaľ mám žiaľen jeden problém, o ktorom viem, že sa nedá riešiť, a to je ten diagonalizácia, že mám algoritmus pre túto diagonálnu množinu, ktorú sme túto uložili. A teraz, čo to znamená, že viem spraviť algoritmus preto? Vy nemusíte myslieť na nejaké komplikované Turingové redukcie. Vy musíte túto okolo vybastlovať nejaké okolie, to znamená, že tu dostanete vstup pre tento problém. Čo je vstup pre tento problém? No to je nejaké I. A vy máte, viete, čo má byť výstup, vy máte, viete, že máte rozhodnúť, či I, sorry, I patrí do tej množiny, alebo či I nepatrí do tej množiny. To je to všetko, čo som dosiaľ nakreslil, nemá nič s tou redukciou spoločné. To je len schéma, ktorú môžete vždycky nasadiť, bez rozmýšľania. Čiže máte túto schému, viete, chcete spraviť algoritmus pre diagonalizáciu, máte k dispozícii ako podprogram algoritmus pre U. A teraz vy tu môžete nasypať ešte rôzne časti programov, keď potrebujete. Vy tu dokonca môžete vybudovať aj cyklus, ak to máte radi, ak ho potrebujete, a môžete viackrát riešiť tento problém, ako potrebujete. Musíte len dávať pozor na to, aby tento program vždy v konečnom čase skončil, lebo vy budujete algoritmus. Čiže tento cyklus nesmie bežať nekonečne veľakrát. To je všetko, na čo musíte dávať pozor. Ale vy ste úplne voľní, vy sa nemusíte viazať na nejaké formálne redukcie. Vy skutočne, tak ako keby ste programovali. Vy poviete, niekto vám dá subroutinu pre toto, a ja teraz spravím program pre to druhé, ktorý bude algoritmus. Hotovo. OK? Dobre, ako to spravíme? Kocky sú hodené. Chceme riešiť diagonálny problém. Ako vybudujeme tento algoritmus pre D, keď máme algoritmus pre U? To mi to porozpráva. Keď vieme si i program. Dobre, to znamená, že keď dostanem toto I, tu musím generovať IT program. To viem, o to sme sa už dohodli, že to vieme algoritmicky. Takže ja vygenerujem PI. Čo spravím potom? PI pustíme ako do toho U. Čiže tuto mu hodíme tomuto algoritmu PI a to I, lebo on má dva vstupy, to presne vyhovuje. No a ten mi v podstate povie, aký je výsledok. Čiže keď povie, že je 1 a keď povie, že 0, tak čo musím skonvertovať tie výsledky v podstate? Lebo ja to robím naopak, hej. To znamená, že 0 musím poslať tam a jednotku musím poslať sem. Hotovo. Hej. Vidíte?
cítite to zjednodušenie tej hry. Vy sa nemusíte sústrediť na nepodstatné syntaktické hry s nejakým modelom, ktorý máte a v ktorom to musíte všetko vyjadrovať. Vy ostanete na tejto úrovni, lebo o toto vlastne ide. V konečnom dôsledku, keď robíte formálny dôkaz na telovom stroje, musíte nájsť šikovnú implementáciu tohto, to je všetko. Nepotrebujem, tu ani nepotrebujem, ale hovorím potenciálne, keby som potreboval, môžem ju použiť a môžem sa pýtať niekoľkokrát. Prečo nie? Však o to len ide v tom dôkaze. V tých redukciách to nemáte, ktoré sa učíte v učebniciach. Ale nie je dôvod to zakazovať. Ne? Tam ide len o to ukázať, ak mám algoritmus preto, to tak mám algoritmus preto. Nič viac nemusíte robiť. To je len jedna implikácia, ktorú potrebujete dokázať. A ste hotoví. Dobre, ako by sme treba asi ukázali, že keď správne ešte jedno na rozlúčku, alebo ste už unavení. Dobre, a za jednu na rozlúčku spravíme takúto. Predpokladajme, že mám algoritmus pre problém zastavenia, aby sme videli aj nejakú inú troška. Mám algoritmus pre problém zastavenia a teraz chcem spraviť algoritmus pre univerzálny problém. Čiže algoritmus pre U, dobre? Čiže hra je jasná, príde nejaký program P a príde nejaké číslo J, dobre? A tuto v podstate viem, že mám poslať jednotku, keď P akceptuje J a mám poslať 0, keď P neakceptuje J. V podstate toto robím rutine bez rozmýšľania, to je moja schéma. Subrutina je tu. Ja viem, že tá subrutina dostane tiež dva vstupy. A teraz je otázka, jak to spúchate dohromady. No hodíte tam asi tie isté vstupy bez rozmýšľania, bez toho, aby ste ich nejako menili. Tento vám povie, či P na E zastaví alebo nie, no? Zastaví, nezastaví. No keď nezastaví, tak neakceptuje, takže to môžem rovno prepojiť sem. Ale keď zastaví, čo robím teraz? Simulácia. Takže napíšem simuláciu. Simulácia P na E, ja viem, že je konečná, čiže viem, že skončí a dá mi výsledok a v závislosti od toho výsledku to tuto prepojím. Vidíte to zjednodušenie oproti Turingovmu stroju? Keď zoberiete klasické redukcie, toto nemáte dovolené. Musíte to uhrať, prekodovať. Ne? Zbytočná záťaž chápaní dôkazu. Úplne klasické programovacie hry. Okamžite vidíte, ako takéto veci môžete porobiť. OK, dobre. Takže by som povedal, sú 3 hodiny. Vhodný čas skončiť prednášku. Možno by to chcelo také troška finále, alebo aspoň takú predpoveď do budúcna. Ešte minimálne raz prídem tento semester. Čo som sa snažil dneska ukázať je v podstate, ako sa jednoduchým spôsobom dajú vyučovať nejaké základné koncepty teórie vyčísliteľnosti. Niečo sme myslím, že pochopili, ale niečo sme ešte neoslovili. Ja som na začiatku hovoril, že tá moja pôvodná predstava, keď som začal sám vyučovať, bola vlastne taká, že tá mnohotvárnosť, nekonečná mnohotvárnosť toho problému bola taká veľká, že sa nedá redukovať na konečnú množinu, konečnú veľkosť a preto neexistuje algoritmus pre ten problém. A medzičasom som vlastne pochopil, že ten pravý dôvod je v tom, že všetky tie problémy, ktoré sú algoritmicky neriešiteľné, majú prípady problémov,
ktoré sa nedajú vyriešiť, keď na to hodíte celú matematiku. To znamená, že tam nejde o to, že tam nie len nekonečno, nejaké konečno redukujete, ale jednoducho existujú programy, konkrétne programy, vy môžete analyzovať s celou matematikou, sa nedá tá predpoveď vysloviť, či zastaví alebo nezastaví. Proste matematika není dostatočne silný nástroj na to, aby dokázala pre isté konkrétne problémy predpovedať, či tam dojde zastavenie alebo nie. Čo v konečnom dôsledku znamená, že ten dôkaz, že niečo je algoritmicky nerozhodnutelné, je ten výsledok samotný je negatívnejší, ako si myslíme. To nie je len výsledok, že ja nemám algoritmus, ktorý to automaticky porieši. To je dokonca výsledok o tom, že existujú prípady problému, ktoré nedokážeme riešiť ani keď ich individuálne ako jednotlivé prípady problému s celou momentálnou silou matematiky pokúsime sa riešiť. Čiže to ukazuje hranice, nielen hranice algoritmickej vypočítateľnosti, ale hranice matematiky ako výskumného nástroja. K tomu vám môžem ešte možno niečo ukázať. Dobre? Takže ďakujem za pozornosť, prajem pekný víkend. A snad na budúce. Krátke je takéto, že tu sa prezentuje matematika ako jedna, že hoďme na tú celú matematiku a nepodarí sa. Teraz ja si matematických teórií môžem robiť koľko chcem, to nie je jedno homogénny axiomatický systém. Isté, ale všetky, ktoré majú konečný počet, alebo spočítateľný počet axiom, používajú syntaktické axiomy pre všetky takéto viem ukázať. Ja to robím pre jedno. V podstate ešte som nevidel niečo, čo by pod to nespadalo. Ale on neočakával okamžitú odpoveď. Ja som už mal obavy, že to bude niečo komplikovanejšie, ale... Ale ja nehovorím o tom, to je vždycky problém, čo je matematika, čo bude matematika, ako ju budeme chápať. To ja sa nesnažím zodpovedať. Ja hovorím, pokiaľ matematiku formalizujeme axiomatickým spôsobom a tie axiomy sú syntaktického charakteru na symbolickej úrovni. Áno? Pokiaľ keď robím niečo algoritmicky, tak to tak musí byť, pretože moja hra momentálne je na symbolickej úrovni. Aj keď mám kvantum počítač, stále je to o bitoch. Aj keď o kvantových. Áno? Stále všetky vstupy dávam klasicky do kvantového počítača. Ako postupnosti 0 a 1. Pokiaľ sa hrá na tejto úrovni, tak v podstate ukazuje to akúsi hranicu toho, čo dokážeme robiť. Ale ja nehovorím, že v podstate nedovie niekto, ktorý... Len akože dve veci z matematiky podľa mňa nemožno zobrať preč. To jednoznačnosť interpretácie všetkých výpovedí. A overovateľnosť dôkazov. Neviem, či budeme niečo volať ešte matematikou, pokiaľ tam budú dôkazy, ktoré minimálne hypoteticky nevieme overovať. Samozrejme, že keď mi dá niekto dôkaz na 10 stránok, tak ho ani nezačnem čítať asi. A neviem, či sa nájde niekto, kto bude ochotný, pretože je komplikované spísané to skutočne overovať. To sú komplikované otázky. A na druhej strane je úplne jasné, že pozrite sa, vy máte algoritmické problémy, to je ľahko dokázať, nie? Pre ktoré najkratší algoritmus, ktorý tú úlohu rieši, má povedzme milión riadkov. A to musí tak byť, pretože tie krátke programy vypotrebujete niekde na isté úlohy a potom určite ešte nejaká úloha a ten najkratší algoritmus, ktorý na to existuje, je milión riadkov. Ja chcem vidieť toho, koho to napadne, ale nie len o tom to je, hej. Ale rovnako je to aj o dôkazoch. Definitívne existujú vety, ktorých najkratší dôkaz bude mať milión symbolov. Tomu sa nemôžete vyhnúť. To je akási úplne iná vnútorná zložitosť, hej.
A to ešte tie patria do toho, ktoré viem spraviť, akože hypoteticky. Ja? Takže tam je veľa dimenzií, o ktorých sa dá rozmýšľať, čo vlastne vieme. A je úplne jasné, že hranice existujú, hranice musia byť. Už toto, už hranica v tej zložitosti, že najkračší dôkaz má, povedzme, milión symbolov. Ano? Aj to je hranica, kde ja sa pýtam, či ju prekonáme. Možno, že modulárnym spôsobom, spájaním iných vecí a tak ďalej, sa to nazromaždie, ale tak skočím z miliónu na 10 na 21. Ano? Najkračší dôkaz teorémy má 10 na 21 symbol. Také existujú. Dokážem ich takedy vyprodukovať. Takže tým treba, na to si treba navyknúť, s tým treba žiť, že všetko má svoje hranice. A je to samozrejme krásne snívať, že má človek nejaký úžasný nástroj a matematika je úžasný nástroj, pretože my si dokážeme úžasné veci, ale treba si byť aj vedomý, že nič není dokonalé. Že ani tam nemôže ísť ľubovoľne ďaleko. Keď ma nezastaví existencia, tak ma zastaví zložitosť. Čas, áno. Ale ty už máš zase problém. Dobre. Ešte? Jedné veci nerozumiem. Keď ti tam my povieme, že máme nekonečne veľa problémov. Áno, nespočítať. Čo keď sme povedali, že aj tie zapisujeme symbolicky, hardware a tak ďalej, konečne. Tak to nám celo sa to zrúti. Ne? Nie. To je, dobre, to je veľmi dobrá otázka. Tá môže mi veľa vysvetliť. Problém zastavenia univerzálny problém. Ja dokážem ten problém zadefinovať a vysvetliť, čo to je, konečným spôsobom, áno? Napriek tomu nemám pre neho algoritmu. Samozrejme, to máš pravdu. Je obmedzený počet možností. Ešte raz. To máš pravdu, že keď máš nejaký problém, ktorý sa konečne dá popísať, tak je automaticky jasné, že máš pre neho algoritmus, lebo algoritmus je konečný popis toho problému. Áno? Ale ide o to, že my máme problémy, ktoré sa dajú konečne vyjadriť a napriek tomu neexistuje algoritmus. Teraz hovorím, že obmedzme popis problémov, že nebudeme riešiť problémy, ktoré majú popis väčší ako celý vesmír. No, ale to je tak ako keď zakážeme čísla do istej veľkosti. O tom sa už veľakrát uvažovalo. Však zmeňme matematiku a povedzme, že najväčšie číslo je takéto, hej. Ale už má človek problém, napríklad, keď povie, že toto je najväčšie číslo, lebo toľko je častíc, ale keď si poviem, že ja chcem študovať relácie medzi časticami, tak mám exponenciálne veľa stavov, vzhľadom na tých častíc, už potrebujem exponenciálne väčšie. A potom chcem študovať relácie medzi týmito reláciami a mám super exponenciálny počet. A kedy sa mám zastaviť? Kedy to už nemá ďalší zmysel? Môžem študovať, lebo nemám toľko častíc. Akože, po druhé, otázka je, nakoľko môžu veriť fyzikom, že naozaj vedia, čo vedia. Oni to ani nikdy tak neformulujú, že to naozaj vedia, oni všetko tvrdia, ako dobrí fyzici, dobrí teoretickí fyzici vám v podstate povedia, že všetko, čo máme, sú teórie a my ich posudzujeme len podľa stupňa dôveryhodnosti. My nehovoríme, že máme absolútne pravdy. A tak relatívne to treba brať. A v matematike sa hráme preto s ľubovoľne veľkými číslami, že keby sme sa nehrali, tak nás to značne obmedzí. A potenciálne nikdy nevieme, aké veľké čísla naozaj budeme potrebovať. Takže má to podľa mňa zmysel. Ale reálne čísla zakázať môžeme, že? Čo to znamená ich zakázať? Ukameňujeme niekoho do... Nie, ukameňujeme to. Rád, že keď s nimi aj tak neviem. Dobre, dovolte mi. Dobre, tak. Toto nemôžeme takto skončiť. To je veľmi nebezpečné, to je horšie ako upalovanie v stredoveku. Nie, lebo však sa vám to rozprával minule. Vetu o prvočíselnosti, o hustote prvočísel. Prvý dôkaz bol pomocou komplexných čísel. Napriek to nikto nevedel dokázať bez koncie komplexných čísel. Tá veta je o svete prirodzených čísel, tá má komplexné čísla
a reálne čísla nič nestratili. Hej? Otázka je, že potom ľudia prišli a spravili dôkazy, ktoré používali koncept reálnych čísel, ale doteraz to nikto nevie dokázať bez konceptu reálnych čísel. Ja som ukázal kombinatorický dôkaz slabšej vety, ale nikto nevie ten kombinatorický dôkaz dotiahnuť tak, aby vyhodil reálne čísla z dôkazu. To znamená, že ja potrebujem reálne čísla ako objekt, ako metódu, ktorá mi pomôže analyzovať veci, ktoré sú v jednoduchšom svete. Otázka je, či tie výpovede budú korektné, keď to tak dovolíme. V čom? Alebo kde? Tomu to rozumiem teraz. Hej, skrátka, keď ja neverím tomu... Vidím, že s tebou začal diskutovať, je veľmi nebezpečné. Skrátka, keď ja sebe zakážem používanie reálnych čísel... Tak sa obmedzíš. Tak sa obmedzíš. Ale zase neriskujem to, že skrátka, keď ja si vezmu nejakú teóriu, čo je fajn, konzistentná a tak, ja neriskujem teda to, že dám sám sebe nejakú výpoveď, na ktorú sa nemôžem spoláhnuť, hej? Dobre, ale keď chceš neriskovať, tak sa vráť k Pythagorejcom a ani sa nepohnú ďalej. Neuvažuj ani racionálne čísla. Racionálne. Aj tak budeš neistý. Náhodou objavíš racionálne čísla, potom ťa utopia, ako utopili toho chudáka, takže... Tie reálne čísla iba s tým krátkym popisom. To sú všetko také hry, že si povedzme, že posadme si nejakú umelú hranicu, ale my nevieme, aká vlastne má byť. Hej? Taká, čo sa zmestí do mozgu. Jasne. Ak vieme, čo sa tam zmestí. Ale v konečnom dôsledku hovorím, jak som rozprával s tými reláciami. Zoberiem počet mozgových buniek, poviem, že to je veľkosť pamäte, a teraz začnem študovať relácie medzi nimi a už potrebujem kvadrát toho čísla, hej? A už to povie ďalej. Ale to je na štúdiu. Takéto teórie existujú, ja neviem, o to vedia možno nejakí matematici viac. Ako existujú teórie, kde matematici skúšali povedať, že hrajme sa len s číslami do istej veľkosti a aká matematika ešte zostane, to neviem. Ale v konečnom dôsledku si treba uvedomiť, čo si počnete dneska, bez mes. Čoho? No, bez limity. Bez hraničnej hodnoty. Ne? No, ale to potrebujete nekonečno. To nemôžete definovať bez nekonečno. Ne? To fyziku môžete zabudnúť, ja neviem, či 99% matematiky. A v podstate akože nemá zmysel sa ohraničovať v tomto zmysle. A od začiatku som hovoril, a to zdôrazňujem stále, tú matematiku nebudujete takú veľkú, aby ste dokázali popísať, čo je vonku presne. Vy musíte budovať ďaleko väčšiu, lebo z jej sila argumentácie rastie s konceptami, ktoré do nej prinesiete. To znamená, že vy musíte vymyslieť koncepty, ktoré v reálnom svete neexistujú, aby ste boli schopní ten reálny svet analyzovať. A preto je každé takéto obmedzenie v podstate veľmi nebezpečný krok. Ešte ako si ďalšia otázka, ktorá s tým súvisí, či tú matematiku byť budujem alebo objavujem. Dobre, to akože, dobre, tak ale myslím, že... Že či objavujeme reálne čísla, alebo si sme si ich vykonštruovali. Dobre, myslím, že to je vynikajúca leta na koniec. Do tej sa prehlbí, to by sme sa dneska nemuseli domov. Takže prajem pekný večer a dúfam, že sa ešte na budúcu uvidí. Majte sa pekne.